Ahojte, ahojte, no počkajte, prosím vyberiem žuvačku. Moje meno je Beňo a vítam vás pri ďalšom mojom videu, aha, nemám to zapnuté, ktorým je Draw My Life, alebo ak chcete nakresliť svoj život. Skúšal som toto video natočiť, ale zistil som, že príliš kresliť neviem, tak som si zavolal kamarátku Dominiku a zistili sme, že ani ona to nevie. Poďme sa teda pozrieť, ako vyzerá môj život v kresbách, možno sa pobavíte, alebo budete iba krútiť hlavami. Draw my life. No. V čase, keď moja mamička s mojim oteckom už mali 2 deti, rozhodli sa, že im je málo. Tak som prišiel jedného krásneho letného dňa na svet ja. No a dokonca som bol taký super cool, že som to stihol za čias Dzurindovej vlády ešte pred zlomom 1000 ročia. No s pôrodom takého experimentu ako som ja, to moja mamina vôbec nemala ľahké. Musel som byť v inkubátore, stále som vrešťal, dostal som detskú žltačku a ešte k tomu aj zápal mozgových blán, ale vraj som bol veľký bojovník a nakoniec som sa zo všetkého dostal. Keď už som ale potom bol doma, mamina so mnou nemala veľa práce, pretože keď som nespal, tak som ticho papal. A papal, a papal, a papal. Keď už som spapal veľa antibiotických kuriatok a z malého Benka sa stal väčší Benko, nastal čas ísť do škôlky. V škôlke som spoznal nový svet, kde môžem komunikovať s novými ľuďmi a tak som si aj našiel mojich prvých kamarátov. Keď mi od všetkých tých poľských sladkostí už vypadali všetky moje mliečne zúbky, ako si som bol už na škôlku primalý a možno aj priúzky. Niekedy vtedy do môjho života prišla ďalšia challenge a to bola škola. No a práve na škole som začal rozvíjať svoje nápady a tvorivé myslenie. Môj debutový single Malé šidlo som napísal už v 2. ročníku, no táto skladba nikdy nebola nahraná a ja som veľmi rýchlo pochopil, že ako Hannah Montana nikdy nebudem. Fňuk. Začal som to skúšať s tancom. 3 roky som tancoval vo folklórnom súbore a potom ešte 4 roky latino tance. No ale moje šumky a tuky to nejako nezvládali a musel som si vybrať. V tom čase som si ale zamiloval literatúru. To mi stále ostalo a dodnes som napísal už 2 básnické zbierky. Keď som mal asi 13 rokov, kúpil som si svoju prvú kameru a tak som začal objavovať svet videa. Netrvalo to dlho a asi do roka som natáčal každú rodinnú oslavu. Keď som mal 15 rokov, musel som si vybrať, na akú strednú školu chcem ísť. Hlásil som sa na gymnázium a na masmediálnu. Prijali ma na obe a tak sme to s mojimi kamarátmi poriadne oslávili. To bola zároveň moja prvá alkoholická skúsenosť. Ako si som to asi prehnal a nič si z toho nepamätám. Zobudil som sa v aute pred domom a následne som dostal 2 mesiace letných prázdnin za racha. Na strednej škole v 1. ročníku som bol veľmi svedomitý žiak. V 1. ročníku sme sa naučili niečo o novinách, o tom ako fungujú a o tom ako by fungovať nemali. Keďže som sa nenašiel v speve, ani v tanci, ani v knihách a ani v alkohole, našiel som sa až na strednej škole, keď som našiel moje najlepšie kamarátky. V 2. ročníku nás všetkých veľmi očaril rozhlas. Začali sme sa tomu venovať a netrvalo dlho a hneď sme boli členmi rádia Genesis. Popri rádiu som chcel tvoriť ešte niečo viac a tak som začal natáčať videá na YouTube. Dôkazom toho je dokonca aj toto video. Dúfam, že sa vám toto video teda páčilo, ak áno, môžete mi dať like, share alebo koment. Ak by ste chceli vo videách viac BD, tak mi to určite napíšte, ja ju prehovorím. To už je pre dnes v tomto videu všetko, moje meno je Beňo a vy ste pozerali Draw My Life. Čaute!